Pekný večer. Sledujete aktuality televízie Košice dnes. Pozrime sa, čo dôležité sa dnes v Košiciach udialo. Po mesačnom pobyte v Rozhanovciach sa dnes samička Sokola Rároha vrátila do voľnej prírody. Nora Kabrehľová dnes navštívila Tatrabanku, domáhala sa svojich peňazí na zablokovanom účte. Ex-poslancovi Igorovi Sidorovi vzali vodičák, navyše musí zaplatiť pokutu. V iba pár kilometrov vzdialených Rozhanovciach sa nachádza najväčšia rehabilitačná stanica pre chránené živočíchy v Košickom kraji. Prevádzkuje Univerzita veterinárneho lekárstva farmácie v Košiciach. V roku 2015 bola jedna z jej častí zrekonštruovaná vďaka projektu Life Energia tak, aby poskytovala zraneným živočíchom čo najväčšiu šancu na návrat do voľnej prírody. My vám ukážeme šťastný príbeh jednej z pacientiek, ktorá si v týchto chvíľach už bezstarostne užíva teplo domova. Dravý vták Sokol Rároch patrí medzi všeobecne ohrozené druhy. Na Slovensku hniezdi približne iba 40 párov týchto vtákov. Na východe je to asi 10. Jedno z hniezdisk sa nachádza aj v blízkosti Košíc. Práve tam ornitológ Jozef Mihok chodil pravidelne pozorovať dvojicu sokolov, ktorí začiatkom leta priviedli na svet 5 potomkov. A jeden deň som zistil, že z 5 mladiat prišli ku samici len 4. Potom som začal hľadať to 5. mladia tu na poli. Som ho našiel sedieť na stohu slamy. Sokola, lepšie povedané sokolicu, keďže ide o samičku, priviezol do Košíc, kde sa jej ujal Jan Lipták z ochranných dravcov na Slovensku a zaviezol ju do Rozhanoviec. Tu zistili, že má zlomené krídlo. Bol liečený Univerzitou veterinárneho lekárstva, zároveň je tu aj rehabilitačná stanica, kde sa úspešne rozlietal a je vhodný na vypustenie opäť do prírody. Po mesačnom rehabilitačnom pobyte v Rozhanovskej záchrannej stanici ju dnes ráno skontroloval veterinár, ktorý potvrdil, že zlomené krídlo je v poriadku. Dĺžka krídla, tá šľacha je v poriadku. Potom nasledoval transport na miesto, kde ornitológ Jozef Mihok sokolicu našiel. Pri vyberaní z prepravky bola pacientka síce trošku nervózna, po chvíli sa však svojho záchrancu nechcela doslova pustiť. Po krátkej chvíli sokolia samička vyletela a na potešenie všetkých zamierila rovno ku hniezdu, kde sa narodila. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Pri prechádzke lesom, no bohužiaľ už aj v meste, môžete naraziť na zraneného dravého vtáka. V prvom rade je dôležité, aby ste zviera nebrali z miesta zbytočne. Napríklad sokol Rároch už pár týždňov po vyliahnutí vyzerá ako dospelý jedinec, no môže ísť o mláďa, ktoré vyletelo z hniezda a zdržiava sa v jeho blízkosti. Ak si však všimnete zjavné zranenie krídla, nohy alebo inej časti, zavolajte štátnu ochranu prírody. Tam vám poradia, čo robiť ďalej. Ak by ste zraneného vtáka našli napríklad počas sviatku alebo v noci a nebudete sa môcť nikomu dovolať, dravca zavrite do kartónovej krabice. V tme sa totiž upokojí a bez zranenia prečka, kým sa dostane k odborníkom. Takýmto spôsobom môžete aj vy pomôcť zachrániť dravce, ktorých je čoraz menej. Po opletačkách so zákonom a súdnych pojednávaniach si Košičanka Nora Kabrehľová ešte úplne nevydýchla. Krajský súd v Košiciach pred pár mesiacmi uznal podnikateľku vinnou za podvod voči Františkovi Kabrehľovi. Údajne si od neho požičala peniaze, hoci podľa súdu vedela, že pôžičku nedokáže splácať. Súd ju napokon oslobodil potom, ako si František Kabrehľ Noru Mojsejovú vzal za manželku a odvolal súhlas s trestným stíhaním. Počas pobytu vo vyšetrovacej väzbe je však Tatrabanka zrušila účet, keďže sa v súčasnosti nevedela domôcť svojich peňazí, rozhodla sa dnes vedenie banky konfrontovať osobne. Dôvodom osobnej návštevy banky bol neodblokovaný bankový účet Nory Kabrehľovej, ktorý jej banka zablokovala ešte v čase, keď bola vo vyšetrovacej väzbe. Súd ma oslobodil, keď by sa tie finančné prostriedky mi odistili v trestnom konaní a že som do banky povedala, že účet nie je. Nora Kabrehľová svoju návštevu Tatrabanky avízovala ešte včera prostredníctvom sociálnej siete. V statuse sľubovala všetkým poriadne divadlo v Košiciach. To sa však nakoniec nekonalo, keďže sa s bankou dohodla v pokoji. Jednanie bolo korektné, áno, v pokojnom duchu, lebo ja som už ľudná, ľudný človek, teda dúfam, že sa to vybaví mojej spokojnosti. O stanovisko sme požiadali aj Tatrabanku. Do uzávierky sme ho však nedostali.
Nora Kabrheľová dodala, že účet ju už nezaujíma, iba peniaze na ňom. Na rozhodnutie banky je ochotná počkať do budúceho týždňa. Patrik Strúk a Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. V súčasnosti poznáme už 5 kandidátov na post predsedu Košického samosprávneho kraja. Richarda Rašiho, Rastislava Trnku, Karola Patakyho, Jarmilu Tkáčovú, Adama Šepetku a Štefana Surmánka. Ten svoju kandidatúru za stranu Ľudová strana Naše Slovensko ohlásil včera. Úplný zoznam kandidátov na post predsedu KSK by mal byť známy po 5. septembri. Alena Bašistová na dnešnej tlačovej besede oznámila, že karty v župných voľbách určite nezamieša. Mnohí novinári očakávali, že Alena Bašistová dnes ohlási svoju kandidatúru. Urobila však niečo iné. Prezentovala hru, ktorá má pomôcť zvýšiť nízku volebnú účasť u mladých. Tým, že sa zaujímam o veci verejné a zaujímam ma komunál a to, ako sa riadi mesto, ako sa riadi kraj, ako sa riadi štát, tak som vymyslela spolu so svojimi kolegami spôsob, ide o počítačovú hru, ako zvýšiť voličskú účasť. Podľa Aleny Bašistovej bola totiž v posledných župných voľbách v Košickom kraji enormne nízka účasť, len necelých 18%. Alena Bašistová nevylúčuje svoju kandidatúru na post primátora mesta v komunálnych voľbách na budúci rok. Na post primátora Košíc už kandidovala pred 4 rokmi, avšak neúspešne. Robo Hakla, Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Exposlanec Igor Sidor prišiel za jazdu pod vplyvom alkoholu o vodičák a musí zaplatiť pokutu. Rozhodol o tom samosúdca okresného súdu Košice 2. Vodičský preukaz mu odobrali na rok, navyše musí zaplatiť 500-eurovú pokutu. Ak by ju úmyselne nezaplatil, hrozí mu náhradný trest v podobe 3 mesiacov odňatia slobody. Igor Sidor sa vyjadril, že sa proti rozhodnutiu súdu neodvolá. Toto leto si už osvieženie pri fontáne na Dominikánskom námestí pravdepodobne nestihneme užiť. Od 8. augusta je totiž fontána odstavená. Podľa hovorcu správy Mestskej zelene Viliana Štrlingera došlo z neznámych príčin ku zhoreniu elektromotoru čerpadla. Dodal, že komponenty potrebné na opravu musia nakúpiť cez výberové konanie. Preto predpokladajú, že elektromotor opravia za 6 až 8 týždňov. Ku spomínanej fontáne sme dostali i podnety od divákov, ktorým prekážal jej zanedbaný stav. William Štrlinger uviedol, že fontánu čistia raz za 2 týždne. To, že sa vo fontáne rozmnožujú rastliny, je vraj prirodzené, keďže je v nej voda. Ak sa vám zdá, že máme v Košiciach málo dopravných obmedzení, od pondelka pribudne ešte jedno. Úplne uzatvoria Rooseveltovú ulicu v úseku od Krmanovej po Hlavnú. Prakticky to znamená, že sa z Krmanovej ulice nedostanete cez Hlavnú smerom k Tálii. Dôvodom uzávierky sú stavebné práce na podzemnom plynárenskom zariadení v rámci rekonštrukcie plynovodu Košice stred ľavá strana. Uzávera potrvá do pondelka 4. septembra a bude vyznačená prenosným dopravným značením. Na križovatke VSS a križovatke ulíc Letná, Zimná a Boženy Nemcovej pribudli doplnkové signály na semafóroch. Ide o šípky so zeleným svetlom, ktoré svietia súbežne s plným červeným svetlom. Kým doteraz v Košiciach existovali takéto doplnkové signály iba pre smer jazdy vpravo, na týchto dvoch križovatkách sú už aj šípky, ktoré ukazujú rovný smer. Vodiči teda budú môcť pokračovať iba tým smerom, ktorý budú ukazovať šípky. Radosti, krásy, ale aj útrapy či sklamania bežného života. Toto všetko sa odzrkadľuje v dielach neprofesionálnych výtvarníkov zo združenia Galéria 6. Ide o skupinu dôchodcov, ktorí vedú tak trochu nezvyčajný seniorský život. Vo svojom voľnom čase sa totiž najradšej venujú maľbe. O tom, že im to naozaj ide dobre, sme sa presvedčili na ich aktuálnej výstave v priestoroch kasárni Kultúrparku. Na výstave Umenie v čase sme zastihli aj jedného z 9 vystavovateľov, pána Karola Debnára, ktorého obrazy už môžete vidieť v pozadí. Ako dlho vám trvalo, kým ste tieto obrazy pripravili? Tieto obrazy v podstate vznikali, dá sa povedať, na poslednú chvíľu, v nejakom poslednom mesiaci. Akú techniku používate vy pri maľovaní? Tak v obľúbe mám akrylovú farbičku. Ten akryl je taký vďačný materiál, ktorý rýchlo schne a dobre sa s ním pracuje. Výstava je o to pestrejšia, že každý z 9 autorov má úplne iný štýl a techniku maľby. Niekomu sa darí viac menej sakrálne umenie, niekomu príroda, niekomu postavy, niekomu zátišia a podobne. Tým vzniká taká pestrosť. Ide v poradí o 4. výstavu Združenia Galéria 6. To tvorí 10 výtvarníkov a najmladšia členka má 47 rokov. Máme také krédo svoje,
že využijeme svoj čas, ktorý ešte sme v zdraví, schopnosti niečo zo seba a od seba dať iným. To znamená, že tvoríme pre radosť a sme veľmi radi, keď môžeme osloviť vzorku ľudí, ktorým sa naša práca páči. Umelecká činnosť ich baví natoľko, že si stále kladú vyššie a vyššie ciele. Pre tento rok chceme prvý ročník uskutočniť ako charitatívno-predajnú výstavu v nadácii Liga proti rakovine. A tým pádom, keď sa nám podarí osloviť určitú vzorku ľudí, ktorí budú mať záujem zakúpiť naše obrazy, časť finančných prostriedkov, ktoré sa vyzberajú, tak pôjdu vlastne na ich účet. Všetky tieto obrazy si môžete pozrieť až do 16. septembra, a to každý pracovný deň okrem pondelku od 11. do 18. v budove Bravo v kasárniach Kultúrparku. Barbora Slivková, Televízia Košice dnes. Opory Bíkov si to namierili ku konkurencii. V uplynulej sezóne boli basketbalisti Michal Baťka a Srb Stefan Matovič kľúčovými postavami KB Košice. V novom ligovom ročníku budú obliekať dres bratislavského Interu. Zlákala ich tučnejšia ponuka majstra. Najväčším prianím Michala Baťku bolo získať angažmán v zahraničí. Konkrétnu ponuku z cudziny však nedostal a tak sa rozhodoval medzi Košicami a Interom. Zaujímali aj Košice, bola ale ponuka z Bratislavy lukratívnejšia? Lukratívnejšia, ja by som to takto ani nenazval, by som nazval fakt tú možnosť si zahrať a konfrontovať sa s tými európskymi družstvami a s inými hráčmi. Inter nakoniec v európskom pohári, tak ako si želal Baťka, hrať nebude. V žlto-čiernom sa Mišo stretne s doterajším klubovým spoluhráčom Srbom Stefanom Matovičom. Nerešil som, že či tam je on a idem tam, musím tam ísť aj ja. Proste bola to zhoda náhod, tak to vyšlo. Je lepšie pre nás, lepšie pre Inter. Poznáme sa, preto odohrali sme a otrénovali zo pár hodín spolu. Takže verím, že to len pomôžeme družstvu a budeme o to lepší. Podkošový hráč, ktorý bol 2 roky kapitánom Bíkov, by sa rád v budúcnosti do rodného mesta vrátil. Mám tu svoju rodinu. Takže ťažko sa to určite odtiaľto odchádza, ale predsa nejdem na druhý koniec sveta a nejdem na 10 rokov preč. Nikto nehovorí, že by som sa tu nemohol vrátiť po sezónach, čo strávim v Interi, a veľmi rád by som tu aj mohol zakončiť kariéru, keď bude tá možnosť sa potom vrátiť. Baťka strávil leto v našom národnom tíme. Slovensko však v predkvalifikácii o postup na svetový šampionát v Číne neúspelo. Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes. Ja už len dodám, že cieľom košických basketbalistov v nadchádzajúcej sezóne bude postup do finále play-off. Veríme, že sa im tieto ciele naplnia, no a my sa už poďme pozrieť na aktuálnu predpoveď počasia. Záver pracovného týždňa bol v Košiciach slnečný. Aj keď z rána vám mohlo byť chladnejšie, cez deň vystúpila teplota na 30 stupňov. Počasie na kúpanie bude aj zajtra, kedy bude veľmi teplo a jasno. V nedeľu sa už môžu objaviť prehánky a do pondelka klesne teplota na 23 stupňov. V noci by už malo byť chladnejšie, takže nezabudnite sa radšej teplejšie obliecť. Jasno bude zajtra aj v iných európskych mestách, napríklad vo Varšave, v Budapešti, vo Viedni či v Dubline. Prehánky sa môžu vyskytnúť v Berlíne. Pred sebou máme pomerne teplý víkend, okrem kúpalisk si ho môžete vychutnať napríklad aj na festivale ohňostrojov na Moldavskej ceste. Aktuálne správy z Košíc vám prinesieme v tradičnom čase 15 minút pred 7. Majte ešte pekný večer a dovidenia.